Vítam vás všetkých, ktorí sa prihlásili na dnešný webinár. Téma je riadenie ľudských zdrojov Microsoft Project Online. Moje meno je Mário Majerčík a som z firmy Inzaghi. Zdravím všetkých ľudí v Čechách, ja som zo Slovenska, z Nitry, alebo ako hovoria moji kolegovia, Niči. Takže poďme na to. A prvá vec, čo by som chcel spomenúť, je niečo z histórie. Rovno by sme to mohli robiť ako warming up cvičenie. Takže, čo myslíte, kedy bola uvoľnená prvá verzia Microsoft Projectu? Kľudne môžete dávať svoje tipy do instant messaging okienka a po pol minúte uzatvárame hlasovanie, nakoľko samozrejme na internete nájdete všetko. Takže začíname. Storočie je dobré, dokonca i 10 ročie, píše Míra V, rok 1996, ale dekáda je nesprávna. Takže ešte Elmar píše. 2003, nie, nie, nie. Dobre, nebudem napínať. Tak skúsme sa posunúť do roku 1984. Takže ako vidíte, Microsoft v tomto období začala pracovať na verzii Microsoft Projectu s označením 1.0.0. Bolo to tak, že už začali, teda MS-DOS už mal nejaké tie úvodné verzie za sebou a potrebovali riadiť ten vývoj, takže kúpili nástroj nejaké tretej strany. No a tu na potom, aby ste videli, ako to mohlo vyzerať v tých časoch, keď ešte všetko bolo čierne a biele písmenka, textovo orientované, takže tu na je vidieť, ako vyzeral trebárs príklad takého Gantovho diagramu. Čiže tu je niečo ako časová mriežka, s tým, že tu sú úlohy a tu sú doby trvania jednotlivých tých táskov. Takže to bol Gantov diagram. Tu je niečo, čo už v dnešných časoch je málo obvyklé, volá sa to Network Diagram. A ide o to, že pomocou takýchto diagramov sa kedysi počítala aj kritická cesta. Dnes už teda na to máme sofistikovanejšie riešenia. No a ešte úspešná príhoda za čias, keď ste možno evidovali niečo ako Outlook v textovo-orientovanom prostredí, tak mohlo to vyzerať trebárs takto, ako to vyzeralo v MS Projecte z verzie 84. No a len na rozosmiatie publika ukazujem, ako sa to inštalovalo, takže potrebovali ste aspoň dve mechaniky na vyzerá to 5/4 diskety a mohli ste to spustiť. Takže toľko k tej histórii. Ďakujem za tipy. Poďme teda k téme. Predpokladám, že väčšina z vás pozná platformu Microsoft Office 365 a Microsoft Project je jeden z produktov v rámci tohto balíka. Takže budeme sa venovať prednostne tejto záležitosti. Musím teraz spomenúť, že ak budeme hovoriť o Microsoft Projecte, tak máme dve možnosti. Buď budeme používať tlstého klienta, to znamená Microsoft Project Professional, alebo máme k dispozícii Project Web App. Takisto sa to zvykne nazývať ako PWAčko alebo PWA. Kým Microsoft Project Professional je prednostne určený pre projektových manažerov, po prípade vedúcich tímov líniových manažerov, tak Project Web App je určený pre predovšetkým členov tímu, projektového tímu, vrcholovému vedeniu, tímu PMO, Project Management Office, a samozrejme tie ostatné role tam samozrejme tiež môžu byť obsiahnuté. Čo je teraz veľmi posilnená je možnosť pripájať aj externých užívateľov, takže na akýkoľvek dokument, akýkoľvek môžeme poslať link pre externých kolegov, ktorí nie sú v rámci našej organizácie. Takže toľko na úvod. Čo sa týka projektu online. Projekt online má ozaj veľmi veľkú funkcionalitu, čiže môžeme to zobrať od projektového managementu cez program management až po portfolio management. Samozrejme môžeme riadiť demand management, vieme riadiť portfolio analýzu a takisto v prípade, ak ideme ešte od nejakej idea managementu, tak vieme vyrobiť aj portfolio analýzu a vybrať konkrétne projekty, ktoré pôjdu z tej fázy idei do skutočnej realizácie. Takisto business intelligence mám na záver ešte pripravené aj túto tému, to znamená, že potrebujeme nejakú aj analýzu, a dokonca ešte aj vizualizáciu, takže budeme mať možnosť vidieť Microsoft Power BI. Samozrejme, kolaborácia, spolupráca v rámci tímu a takisto sociálne nástroje sú obsiahnuté v tomto balíku a sú určite integrálnou súčasťou tohto riešenia.
register rizík a takisto otvorených otázok je súčasťou Microsoft Project Online. Takisto, čo sa týka plánovania, čiže schedule management, je to tam. Čo sa týka time reportingu, áno, tak ako je možné plánovať projekty, tak samozrejme pre trackovanie progresu na jednotlivých úlohách je najvhodnejšia metóda, ak máme spätnú väzbu od konkrétnych ľudí, ktorí sa na našich projektoch podieľajú. Takže aj tento time reporting je obsiahnutý v rámci projektu online. Resource management, určite potrebujeme vidieť, ako sú naše organizácie, naše zdroje vyťažené, preťažené, naplánované, nenaplánované, takže takisto je súčasťou. No a čo sa týka toho financial managementu, minimálne vo fáze plánovania, to znamená jednak budgetingu a takisto aj plánovanie nákladov na jednotlivé úlohy, jednotlivé zdroje, máme možnosť využiť Microsoft Project. Samozrejme, bolo by scestné domnievať sa, že naše účtovné oddelenie bude zapisovať nejaké došlé faktúry do prostredia Microsoft Projectu. To určite bude urobiť nejakom ERP systéme, ale sme pripravení na to, aby sme našim zákazníkom pripravili rozhrania, ktoré aj z týchto ERP systémov tie skutočné hodnoty nákladové, čiže actuals, vedia dostať späť do Microsoft Projectu a vieme robiť neustále analýzu a vieme robiť tú komparáciu, čo sa týka plán, skutočnosť a vypočítava teda variance ako odchylku. No a z toho všetkého, čo teda Microsoft Project ponúka, vidíte, je toho neskutočne veľa. My sa dnes pozrieme, alebo náš radar zameriame na riadenie ľudských zdrojov. Takže poďme na to. Tu ešte zo pár tipov, že teda Microsoft Project je pre správu projektov portfólio organizácie, to znamená nie jeden projekt, ale všetky projekty sú evidované v rámci jedného portfólia. Takisto užívateľia majú prístup k informáciám určeným na základe ich roli, vrátane možností organizačnej štruktúry. To znamená, že v projekte online je možné evidovať aj viacej portfólií, ak interných, tak aj externých. Takisto rôzne typy projektov, môžu tam byť projekty typu nejaký R&D alebo teda vývoj, môžu tam byť projekty, ktoré sú typu maintenance a ďalšie typy projektov, závisí od odvetvia, v ktorom sa pohybujete. Životný cyklus je tiež zaujímavý, to znamená, že od idea managementu, od nejakej teda myšlienky až po skutočné doručenie toho výstupu máme možnosť všetko toto postihnúť v rámci riešenia Microsoft Project Online, čiže hovoríme o governance workflowe. Trošku, aby ste videli, ako to môže vyzerať, to znamená centrum projektu, vidíme tu na zopár projektov, ktoré sú k dispozícii, nejaké identifikačné veci typu začiatok, koniec, percento dokončenia, koľko práce je plánovanej, koľko trvá projekt, kto je vlastníkom a nejaké semafory, ktoré sú automaticky vypočítané ako KPIs na základe baseline a skutočných hodnot. Tu na niečo na spôsob Gantovho diagramu. Tu nás som si dovolil urobiť ešte vsúku, aby sme teda pochopili, ako fungujú tie role. V rámci Microsoft Projectu minimálne 4-5 základných rolí by sme mohli identifikovať. To znamená, najprv tu máme projektového manažera, ten predovšetkým používa toho klienta, to znamená, urobí rozpad na VBS, v závislosti tým vlastne vytvorí tú časovú dimenziu, no ale aby ten projekt mohol prebiehať, potrebuje určite aj nejaké zdroje. To znamená, že musí požiadať niekoho, kto je v úlohe toho linijového manažera, resource manažera, aby mu nejaké zdroje poskytol. Ten sa zase pozrie na to, ako sú jeho ľudia vyťažení. To znamená, tu na niekde je čiara dostupnosti jeho zdrojov a môže si pozrieť, že ak tí ľudia nie sú vyťažení, tak v tom období ich môže poskytnúť. Ak sú už preťažení, tak musí hľadať nejakú náhradu alebo požiada o posun termínov. No a tu na je vidieť teda, že sú nejaké tri zdroje, takže za to sú tu tri farby, žltá, modrá, zelená. Takže líniový manažer si úplne vystačí len s tým PVAčkom. Ďalším členom tohto, alebo ďalšia rola, ktorá sa to vyskytuje, je člen týmu. A ten sa pozerá do svojho PVAčka, kde vidí prednostne tásky. Vidí teda, k akým projektom prislúchajú, kedy začínajú, kedy končia, koľko na tom má odpracovať práce. No a posledná z tých rolí, ktorá tu je k dispozícii, je executive, to znamená, on sa pozerá hlavne na tie semafóry a na prehľad za celé projektové portfólio, to znamená, nejde do detailu každého projektu, ale pozerá sa, kde sú zelené projekty, to potešením teda prebehne a zastavuje sa niekde zrejme až za žltými semaformy, niekde v červených číslach a tam teda hľadá možnosti, ako tie projekty narovnať tak, aby išli podľa plánu. Takže to boli tie role, prípadne ešte tu na aké sú tie možnosti, vidíte
Microsoft Project Professional používa predovšetkým projektový manažer, ostatní si vystačia s tým webepom, ale ešte raz teda rekapitulácia, plánuje a kontroluje priebeh toho projektu, sleduje priebeh a reportuje a takisto komunikácia nie je nejako potlačená. Microsoft Project je iba nástroj, komunikácia je vítaná a nutná v rámci riadenia projektového tímu. Resource manažer, ten sa pozerá na vyťaženie svojich zdrojov, takisto musí optimalizovať kapacitu, to znamená, ak mám nedostatok ľudí, tak hľadám nejakých nových na trhu, prípadne ak sú nejakí prebytoční, ponúknem im nejaké iné možnosti. Skill management je tiež integrálnou súčasťou, to znamená, nestačí nám len tých ľudí mať a hlavne vo veľkých organizáciách, potrebujeme vedieť, kto má aké zručnosti, schopnosti, po česky dovednosti a podľa toho potom tých ľudí priraďovať, alternovať v prípade, ak niektorí sú preťažení. Člen týmu pozerá sa predovšetkým na úlohy, svoje úlohy, reportuje aktuálne hodiny cez ten timesheet a takisto dôraz na spoluprácu, dokumenty, wiki stránky, kalendáre a teraz v poslednej dobe samozrejme veci ohľadne Teams a instant messaging a podobných vecí. Management, ako som už hovoril, portfolio analýza, controlling, portfolio optimalizácia a KPIs, to sú veci, ktoré ho zaujímajú. Takže toľko, aby sme vedeli rozlíšiť aspoň tieto 4 základné role, ktoré by sa mohli vyskytnúť na projektovom serveri. Samozrejme, môže byť viac, v rámci customizácie dajú sa vyrobiť ďalšie. Takže, čo sa týka riadenia ľudských zdrojov, tak všetky podnikové zdroje sú evidované v jednom centrálnom fonde. Tu nám máme evidované rôzne vlastnosti, to znamená meno, priezvisko, nejaké kontakty na tých ľudí, sú tam teda spomenuté role, nejaké zručnosti, organizačné zaradenie, tu nás sa to nazýva RBS, ako Resource Breakdown Structure, takisto rôzne sadzby, môžu byť rôzne, bežná sadzba, nadčasová a podobne, a takisto kapacita. Nie každý musí pracovať práve na 100%, môžu tam byť aj nižšie percentá dostupnosti toho konkrétneho zdroja. Čo sa týka možnosti, ako teda aký scenár budeme uplatňovať, tak je možné priame zaplánovanie pracovníka na úlohách v rámci projektu, alebo je to možné aj cez schválenie účasti v projektovom tíme, alebo schválenie konkrétnych časových požiadaviek na alokácie. Čiže je to nejaký model žiadaniek. Na druhej strane zase centrum zdrojov používa best practice reporty typu histogram práce a takisto resource assignment reporty, ukážeme si ich. A takisto fond zdrojov môže byť napojený na HR moduly rôznych ERP systémov, takže nemáme problémy s nejakým duplicitným zadávaním tých zdrojov, takisto ak sa niečo stane v organizačnej štruktúre, aby sme nemuseli zase pracne to robiť na dvoch miestach, ale odstraníme tým redundanciu. Takže toľko nutná teória, mám tu na to ešte zo pár slajdov, takže v prípade, ak máme viacero tých projektov, funguje to tak, že máme projekty, ktoré tieto projekty teda vieme dostať do jedného portfólia, to znamená, ak na projektoch, na taskoch máme priradené zdroje, tak v konečnom dôsledku sa nám to potom dostáva do portfólia a v rámci portfólia vidíme vyťaženosť nielen na jednom projekte, ale za všetky projekty, ktoré v rámci organizácie bežia. Čo sa týka evidencie roli a skúsenosti organizačného zariadenia, tak existuje normálne rozhranie, kde ku každému zdroju vieme zadať aj teda e-mail a vieme zadať aj tu, keď sa na to pozrieme, sú tu spomenuté aj role typu účtovník, analytik, konzultant a tak ďalej. No a poďme si toto už radšej ukázať na ostro, aby ste videli, ako to vyzerá. Takže prepínam sa z prezentácie do skutočného prostredia Microsoft Project Online. A mohlo by to vyzerať trebárs takto. Takže úvodná stránka našej spoločnosti, keby ešte náhodou ste neboli na nej. Môžeme to skúsiť tak, že najprv sa zorientujeme. Takže ak sa prihlasujete, tak tu nám máte aplikácie, ktoré sú v rámci projektu online k dispozícii. Ja som sa už prihlásil do Microsoft Projectu, takže je tu Project. A keď sa pozriem ďalej na projektové centrum, tak môžeme si to pozrieť, ako to vyzerá v skutočnosti.
Tuna je trošku bohatšie to portfólio, to znamená, že v rámci portfólia máme nejaké ID-čko na tie projekty, sú nejaké semafory, ktoré indikujú ich stav. Tuna vždy je ikonka, ktorá nás presmeruje na konkrétne súbory typu MPP, kde máme možnosť vidieť detail každého harmonogramu. Potom je tu nejaký názov toho projektu. Tu nám vidíme nejaké KPIčka smerom na časový horizont, na prácu, na náklady. Začiatok, koniec, percento dokončenia toho projektu, práca, trvanie, vlastník, last published, veľmi dôležitá vlastnosť. A tu potom vidíte na jednom Gantovom diagrame, ako tie jednotlivé projekty v čase sú osadené. Modrá znamená, odkedy dokedy beží. Táto zvislá čiara je dnešný dátum a tento sivý prúžok znamená, na koľko percent je konkrétny projekt hotový. Takže ja som si pripravil tu pre nás jeden projekt, ktorý sa nazýva KPMCR. Takže môžeme si ho pozrieť. A nebudem ani otvárať klientovi, skúsim to otvoriť rovno vo web aplikácii, aby ste videli, že aj ten projektový manažer pri troche snahy si môže vystačiť s tým, čo má tu na dispozícii. Takže veľmi jednoduchý projekt, kde máme nejaké sumárne úlohy a v rámci nich nejaké dielčie úlohy. Aby sme to lepšie videli, kto je tam aktuálne priradený, môžeme si prepnúť pohľad, že si tam dám nejaký task detail, by mohol byť dobrý. Takže vidíme to isté, doba trvania jednotlivých úloh, začiatok, koniec a kto je tam priradený. Aktuálne tu pracujem s generickými zdrojmi, to znamená, že keď sa pozrieme sem do... pardon, takto... tu nám máme build team, to znamená, ešte predtým, ako začne ten projekťák plánovať, môže to byť už rovno v šablóne, Microsoft Project ponúkne nejaké zdroje, ktoré by boli k dispozícii, čiže ak sa na to pozrieme, tak zásade teraz mám urobené, že mám tu generické zdroje typu analytik, developer, project manager, tester a mám tu už aj potiahnuté dva skutočné zdroje, to je kolega Repal, kolega Poláček. V každom prípade, urobil som tu ešte jeden pohľad, ktorý nám zoskupí z grupy naše zdroje podľa toho, do akej skupiny, podľa akú rolu patria. Takže ak by som chcel, môžem tam ešte povyťahovať aj nejakých ľudí, ktorí spĺňajú, že sú trebárs, môžeme pozrieť nejakého testera, to bude niekde na konci. Tester, takže tu na už nemám nikoho konkrétneho, dajme trebárs tento zdroj, ten akurát je neaktívny, takže skúsme tu na... Takže takto by to šlo. Dobre, ak to mám, tak uložím, zatvorím. Stále teda opakujem, teraz som v role projektového manažera a stále sa pohybujem v prostredí PVAčka, to znamená, ešte som neišiel ani do tlstého klienta, ani nemám dnes ambíciu. Takže tu nás sme naplánovali nejakých analytikov, developerov hlavne a ak by som bol ten resource manager, ktorý ich má na starosti, stačí, ak sa ja pozriem sem do pohľadu, ktorý sa nazýva... Hop, pardon. Pozriem sa do pohľadu, ktorý sa nazýva resource center a v rámci neho teraz som si pozrel resource assignmenty. Zatiaľ sa pohybujem na úrovni analytika a developera. Samozrejme, že na nich dochádzajú požiadavky z rôznych iných tímov, takže tu na vidíme, že tie zdroje sú plánované rádovo analytik okolo tých 800 a developer až na 3640. Samozrejme, zvyčajne v tých organizáciách typu softwarového vývoja zvyčajne máme viacej developerov ako je tých samotných analytikov. Takže preto je tam ten rádový nepomer. Ale v pohode nám to stačí. Teraz samozrejme, keby som chcel vedieť, tak môžeme sa pozrieť tu na, kde sú tieto zdroje, takéto generické zdroje vyžadované podľa tých rolí. Takže trebárs tu na vidím požiadavky na projekt, ten, ktorý máme my práve, to je KPMCR. Takže vidíte v jednotlivé mesiace, je to krátky projekt zhruba tak na 2 mesiace, tak vidíme, aké sú požiadavky na analytika. A ak by sme sa na to pozreli z pohľadu toho developera, takže tu na zase KPMCR, vidíte 72 hodín je požiadavka na tento zdroj s touto rolou. Takže toto by bolo informácia pre resource manažera, ktorý sa na to pozrie a samozrejme on musí identifikovať, ktoré zdroje on má voľné. Takže tu, ak by som mal Martina Repala
nastavíme na pláčka už niekde použitých, tak by som tu mal tie stĺpčeky, ten červený a iný oranžový. Keďže nie sú, tak je evidentné, že sú voľní. Takže táto komunikácia, ktorá by mohla bežať medzi projektovým manažerom a resource manažerom, by mohla byť telefonicky alebo nejaká porada, alebo by to mohlo byť aj cez tie žiadanky. V tomto prípade povedzme teda, že resource manažer odporučí ako analytika, tam mám poláčka a ako developera tam mám repala. Takže túto informáciu teraz dostane projektový manažer a ja sa prepnem do úlohy toho projektového manažera a tu môžem urobiť to, že tu na tieto zdroje, ktoré sú tu, zatiaľ ako generické role, by som jednoducho tu na prepol z analytika a dal by som tam konkrétnych ľudí. Čiže Vlastimil Poláček by mohol byť ako analytik, ako developer by mohol teda účinkovať tu na ako developer Martin, takto. No a to by som mohol robiť aj pri tých ostatných, aby sme to tam mali to vyťaženie evidentné. Takže sem dávam Vlastimila a tu dávam Martina Repala. A testera myslím, že sme tam ešte dávali tú Laru. Takže takto. Dobre, teraz zase urobil som to, že teraz sme zmenili, kto bude na tých jednotlivých úlohách pracovať. Takže vždy po zmene v tom pláne je nutné, aby sme to savely alebo rovno vypublikovali. To znamená, že kým to len savenem, tak iba projekťák má túto informáciu uloženú na servery, ale keď chceme túto informáciu zdieľať aj s ostatnými ľuďmi, ktorí sa v rámci nášho kolektívu pohybujú, je dobré to tu na cez publish vypublikovať. Ako náhle vypublikujem, chvíľku a bude to vypublikované, takže môžeme sa pozrieť teraz na tú kapacitu a ak si niekto zapamätá tie čísla, treba ten analytik, pozrime to v januári, mal 873 a my sme jeho prácu priradili na Vlastimila a to je v objeme okolo 60 hodín, čiže ešte raz, tu na je analytik 873, čiže klesne to okolo 810. Takže teraz, ak by som dal refresh, vidíte, už začína teraz nadobúdať aj ten, v tomto prípade Martin Repal a v tomto prípade Vlastimil Poláček, už nejaké kontúry, že to už začína rásť. Samozrejme, že keďže je tu nepomer tých stĺpčekov, tak sú to nízke čísla, ale už vidíte, že postupne nám to začína pumpovať teda tie zdroje týmto smerom. No a ak som teda v tomto pohľade, kde vidíme availability ako dostupnosť tých zdrojov, samozrejme môžeme sa na to pozrieť z rôznych pohľadov, aktuálne to vidíme z pohľadu práca podľa zdroja, ale ak by sme chceli, tak môžeme sa pozrieť na to aj cez prebárs kapacity nebude, ale teraz resource utilization, že teraz by som sa mohol pohrať s tým, že povypínam analytika a ponechám iba tie zdroje, ktoré sú konkrétne, to znamená Repal a Poláček a vidíte, ako postupne nabiehajú v tom našom harmonograme. Takisto by sme mohli pozrieť iný pohľad, treba utilization využite podľa projektu, priradenie podľa projektu a zase tu nám mám nejaké viaceré projekty, na ktorých tie moje zdroje pracujú, takže preto je ich tu viacej natiahnutých a samozrejme adekvátne k farbe projektu to máme v tých jednotlivých stĺpčekoch zase znázornené. Ďalej tu máme možnosť zvyšnú dostupnosť, to znamená, nakoľko sú ešte nevyťažení, takže tu na tieto zdroje typu konkrétne ľudské zdroje Martin Repa, Vlastimil Poláček, tie sú vyťažené, ale čo sa týka toho generického zdroja typu analytik, developer, vidíme, že tieto už sú prečerpané, alebo máme na ne priradené veľké objemy prác, ale je to v pohode. Našou prácou ako resource manažera by bolo nahradiť alebo ponúknuť náhradu týchto generických zdrojov typu role za konkrétnych ľudí a tým pádom bude nám ten kladný, ten remaining availability rásť smerom do pozitívnych čísiel. No a samozrejme, keď chceme vidieť detail, že na akých projektoch to je, tak tu nám vidíme pekne timeface. No a zase, ak riešime ten detail, tak samozrejme môžeme sa na to pozrieť tak, že nemusíme to riešiť na úrovni mesiacov, ale môžeme si to switchnúť aj na týždne. Pekne vidíme ten týždenný pohľad, keď nás iritujú tieto vysoké čísla, môžeme vypnúť developera. Tu nám vidíme pekne, ako to je vyskladané, ako jednotliví ľudia sú naplánovaní v horizonte nejakých nasledujúcich
týždňov, v tomto prípade týždňov, keby sme to chceli vidieť na detail dní, tak vieme to prepnúť a samozrejme to už potom taký hustejší hrebeň, ale ak potrebujete aj tento detail, dá sa to pozrieť. Tu nám by som ostal verný treba z tomu mesiacu a zvyčajne to je aj tá best practice, že organizácie, ktoré používajú Microsoft Project Online, v tých úvodných fázach určite sa pohybujú pri plánovaní a ladení zdrojov na úrovni granularite jedného mesiaca a ak im je to málo, tak samozrejme môžu ísť lepšie a lepšie a hľadať tie rezervy, to znamená granularitu týždeň, prípadne deň. Keď sa pozeráme ešte na tie zdroje, tak dá sa prepnúť aj pohľad nie len cez hodiny, ale dá sa ísť aj cez dni, čiže vždy ekvivalent prepočíta, alebo aj FTEčka, ak je potreba skôr takýto teda pohľad uprednostní organizácia. Tu sa dá to potom nastaviť, že ako má byť zafarbené v prípade engagementu, to teraz neriešime, ale tu samozrejme dá sa ešte vybrať aj to časové okno, na ktoré sa teraz fokusujeme, čiže mohol by som tam dať nejaký ďalší termín, aby ste videli, že je to dynamické. Takže takto. Dobre, takže toľko, čo sa týka týchto pohľadov. No a samozrejme, ak by to už teda bolo odplánované, že videli sme, aký to mal dopad, ak sme sem naplánali konkrétnych ľudí, stačí nám teda ten projekt vypublikovať, prípadne ešte tu na uložiť s smerným plánom, Save Baseline, tu je to. Takže teraz by sme už mali vlastne aj možnosť, v prípade, ak vyšiel do realizácie tento projekt, sledovať aj tie výkony. No ale slúbil som vám ešte, že na túto problematiku sa pozrieme nie iba z prostredia priamo Microsoft Projectu, ale slúbil som vám, že sa na to pozrieme aj z pohľadu Power BI. Takže mám tu nachystaný nejaký report. No a poďme sa na to pozrieť. Takže ešte raz. Report. Poďme tento. Dobre, takže Power BI je jedna z možných vizualizačných platformiem. Táto konkrétne je od Microsoftu a má tú výhodu, že je integrovaná priamo do projektu alebo tá Office 365. To znamená, že tak ako sme niekde tu na začínali, že sme si vybrali, akú aplikáciu chceme, tak je tam jedna možnosť aj to Power BI, alebo teda prípadne tu by mohla byť znázornená. Takže samozrejme, vy užívate celú tú funkčnosť a tú integráciu v rámci Office 365, takže nemusíte riešiť rôzne ďalšie oprávnenia a podobne. Jednoducho môžete využiť naplno Office 365. No a v tomto prípade len preletím tie úvodné slajdy, ktoré sú venované skôr portfóliu. To znamená, tu navidíte, koľko projektov nám beží, v akom objeme a tak ďalej. Tu navidíte v prípade, ak sú uložené smerné plány, v akých číslach alebo v akých farbách sa pohybuje náš projekt, na koľko percent je plnený. A tu navidíme podľa typu projektu, aké objemy tých projektov tam máme. Tu napríklad ešte podľa governance phase, to znamená podľa nejakého workflowu, kde sa práve nachádza. Samozrejme je to dynamické, to znamená funguje tu cross-filtering, čiže ak si ja tu vyberiem nejaký projekt, tak mi filtruje iba projekty spadajúce do tejto kategórie. To isté pri project type, to znamená, môžem si vybrať podľa nejakých projektiákov, čo si pamätám, Lídia Halovej, tá mala toho vždycky najviac. Takže všetko samozrejme funguje. A takisto governance phase, ak by sme chceli, tak vyfiltrujeme len to, čo chceme. Takže takto krásne funguje Power BI. Dobre, aby sme to videli všetko, zmažem filter, zase vidíme kompletne celé portfólio. Podobne tu riešme zase portfolio timeline, to znamená projekty, ktoré tu fičia podľa toho, v akom období, čo je tu veľmi pekne urobené, je táto časová os, takže keby som chcel sa fokusovať iba na nejaké konkrétne projekty z nejakého časového obdobia, stačí mi tu len vybrať nejaký menší výrez a vyselektujú sa iba projekty, ktoré v tom čase bežia. Portfolio cost zase, ak sme už tak ďaleko, že zvládame aj ten projektový manažment aj v rámci nákladov, tak tu veľmi rýchle automaticky sú generované čísla, to znamená, ak sú odchýlky v nákladoch do 10% zelená, ak je 10-20 odchýlka, tak je to žltá, cez 20 červená. No a aby ste aj také projekty videli, posuniem sa trošku nižšie, čiže tu vidíte zelené projekty, za to je tu na minimálna cost variance, ale keby som išiel nižšie, vidíte, pri žltých už niečo je,
A tu na tá cost variance je ešte väčšia, takže vidíte, aj pod svietením toho v konzovkách progress baru je možné teda veľmi rýchle indikovať, ktoré projekty sú najviac prešvihnuté. A tu nám máte niečo ako tachograf, to znamená toto, čo máme nasmulováno, toto, čo sú aktuálne naplánované projekty a tu, kde sa mu osaj skutočné čerpania našich projektov. Dobre, máme niečo podobné potom na typ na tému milníky, je to teraz na 30 dní nasledujúcich, aké milníky, z akých projektov a tu na je to ešte pekne v grafíku podľa projektov. To isté máme potom urobené pre portfolio risk, to znamená rizika podľa kategórií, podľa vlastníkov a tu vidíme konkrétne rizika, aké sú náklady, dopady, pravdepodobnosť výskytu. Ak by sme chceli vidieť detail, stačí len kliknúť sem, presmeruje nás na konkrétny web a s detailami k tomu riziku. Podobne potom teda issues ako otvorené otázky. No a chcel som sa dopracovať až k téme, ktorá sa nazýva resource availability. A tu, keď sa na to pozrieme, tak môžete si všimnúť, že tu máme teda niečo ako heatmapu. Heatmapa je o tom, že v tomto prípade už je tu teda dostupnosť, kým tu nám máme kapacitu nášho týmu, tá vlnovka, samozrejme je tam ošetrené počet dní, mesiaci a podobne, dovolenky, ak by boli, a toto, ako sú naši ľudia naplánovaní. Toto je už ale prevrátené availability, to znamená, že je to kapacita minus demand, ako teda požiadavky na naše zdroje a vidíme, aké sú. Čiže v tomto prípade, ak to ide do kladných čísiel, tak naše zdroje nie sú ani poriadne naplánované, čo je v podstate pravda, lebo vidíme tu na tú rezervu tých zhruba 30 tisíc, čo je tento prvý stĺpec. No a v tej heatmape je to urobené tým spôsobom, že je to teda vyjadrené cez hodiny a za každý mesiac vidíme, aké sú objemy tých ľudí. V prípade, ak sú zelení, to znamená, nie sú plánovaní alebo sú plánovaní minimálne. Ako sa to blíži k nule, to znamená, že to presne vyvážené, berte tak, že vyvážené okolo tých 20-21 dní mesačne. A ak je to cez tých 21 dní, tak to ide do červených čísiel. No a keby som sa pozrel na niečo konkrétne, myslím, že sme nikoho neprešvihli, ale nejaké záporné číslo by sme mohli nájsť. Tu na Trebárs, hop, preskočilo to. Tu vidíte pre mod administrátora v 12. mesiaci je nie že požiadavka na 142, ale je prešvihnutá požiadavka na neho o 142, čiže zhruba na 200% je plánovaný a zhodou okolností ešte k tomu vo vianočnom období. Dobre, takže takto sa dá pristupovať k tomu reportingu. Tento reporting je urobený tak, že je to v podstate urobené tým spôsobom, že nastavuje sa, ako často sa to má refreshnúť, zvyčajne sa to refreshuje každú hodinu, takže nie sú to úplne online dáta, ale v krok 1 hodina myslím, že je postačujúca na to, aby sme sa vedeli pozrieť na to, ako sú naše zdroje vyťažené. Potom sú tu ešte nejaké podporné pohľady pre zdroje, to znamená dostupnosť, máme štatistiku, koľko je zdrojov, z akých oddelení RBS-ku tu nemáme zavedenú, ale vidíte, koľko percent máme toho konkrétneho zdroja, niektorí pracujú iba na polovičný úväzok. Pri niektorých teda vidíme, že je to generický zdroj, to znamená, že je to typ rola. A samozrejme môžeme pracovať v multinárodných alebo nadnárodných spoločnostiach aj s kalendárom, ktorý zohľadňuje treba štátne sviatky alebo nejaké banking days, holidays pre konkrétne krajiny. A samozrejme vieme to potom zohľadniť pri plánovaní tých zdrojov aj v tých nadnárodných projektoch. Potom tu máme ešte spomenuté resource assignments, čiže vedeli by sme sa sem dostať až na úroveň nejakého konkrétneho zdroja. Čiže tu, keby som dal deselect all a pozriem si trebárs ten mod administrátor, to je tu, takže ak sa na ňo pozriem, tak vidíte, že je tu naplánovaný tu na v tomto období a vidíte, aká je požiadavka na neho, čiže bežne okolo tých 160 a on je plánovaný už cez nejakých 250. Obraz dní, aha, dobre, že hovoríte. Nevšimol som si, že to vypadlo. Takže opravujem. Obraz je naspäť. Posledných 10 vteřin. Dobre, OK. Takže vrátim sa. Nič hrozné teda, len som si tu navyfiltroval nejaký konkrétny zdroj a ukázal som vám na jeho príklade, ako je ten zdroj vyťažený, či vidíme, odkedy pracuje, dokedy pracuje, koľko je práce už vykonanej a koľko je celkovo práce v nejakom sledovanom období. No,
A tu na ešte prípadne, keby sme chceli nejaký resource details, čiže vieme sa pozrieť zase, keďže už sme videli preťaženie nejakého konkrétneho zdroja, tak skúsme znovu vybrať toho mod administrátora. Takto. A funguje tu aj filter, čiže keby som dal mod, takže môžeme ho vybrať. No a tak ako som tvrdil, vidíte, tu na je vidieť, že v pohode celý ten rok je ani nič naplánované, ale nie ani vyťažený a zrazu v decembri na ňo príde veľká požiadavka, ide to do tých záporných čísiel. Ak to chcete podporiť aj nejakými farbami, tak vidíte, že tu na je cez 142 hodín pod svoju kapacitu, takže nedá, jednoducho musíme riešiť, buď ho nahradiť, alebo posunúť tie úlohy do budúcna. Dobre, takže to je zhruba to, čo som vám chcel spomenúť. A ako som už teda uviedol, prepnem sa do prezentácie, toto boli teda tie prehľady nad alokáciami. Myslel som, že teda, ale považujem za lepšie ukázať to na živom prostredí ako takto. Toto ste videli. No a dostávam sa až k poslednej téme, kde vám ďakujem za pozornosť. Takže ak vás téma zaujala, som rád. Ak budete mať nejaké otázky ohľadne plánovania zdrojov, tak kľudne sa mi ozvite. No a už som spomínal, že aj ten mod je v decembri plánovaný príliš veľa a s prichádzajúcim vianočným obdobím prajem vám, aby ste si oddychli v kruhu svojej rodiny. No a treba v tom novom roku kľudne sa vieme spojiť a vieme sa na to pozrieť, aké máte vaše potreby a ako ich vieme teda riešiť v rámci Microsoft Projectu online. Ešte raz ďakujem a dovidenia. Prípadne, ak sú ešte nejaké otázky, kľudne môžete ich napísať. Dobre, takže niekto si už dal tú námahu a prišli mi otázky, ja to dám takto. Takže hopa, to sa mi nejak rozhodilo. A ešte raz. Prvá otázka. Je možné zobraziť celkovú vytíženosť zdrojov ve všech... Áno, áno, je to možné. Ja som teraz neišiel do toho klienta, lebo máme teda kratší čas, ale je to možné samozrejme. Vždy, keď sa prihlásite do klienta, tak keď ho spúšťate, je tam možnosť zafajknúť alebo vypnúť možnosť, že či chcete vidieť aj assignmenty v iných projektoch. Štandardne je to zapnuté. Ak to máte zapnuté, tak vám to jednoducho zobrazí a dokonca vám aj napíše, v ktorých projektoch to je. Správna otázka. Projekťák by sa nemal ani snažiť dostávať svoj projekt do konfliktu s už naplánovanými projektami. Predsa len, ak sú tí ľudia raz priradení, tak by som mal brať niečo ako FIFO, to znamená First in, First out. Už to má potvrdené nejaký iný projekťák, participáciu toho zdroja, takže hľadám po nejakých iných zdrojoch. Tomuto sa dá predísť aj tak, že teda v prvotnom plánovaní sa ide nie cez konkrétne zdroje, ale cez generické zdroje a teda resource manager až rozhadzuje konkrétnu prácu na konkrétnych svojich kolegov. Dobre, druhá otázka. Existuje nejaká veľkosť firmy? Takto, ono sa to dá nasadiť rôznych scenárov. Jeden z tých scenárov sme aplikovali práve v jednej firme. Nie, že by mala menej ľudí ako 10, ale začala s tým pracovať iba jedna osoba. A postupne, keď teda videli, ako začínajú tie projekty sa tam zobrazovať, tak aj ostatní, alebo teda osoba bola v úlohe niečo ako PMO, s tým, že zháňala tie informácie o svojich o projektoch od projektových manažerov, ale tí projektoví manažeri už sami sa preklenú do tej fázy, že nechcem byť len ten, kto raz za čas niečo povie, ako sa vyvíja môj projekt, ale chcú si tie projekty sami aj teda spravovať. Takže dobre, 10 a menej je vec taká skôr akože ladiť to z toho nákladového hľadiska, ale Microsoft Project zvláda aj riadenie projektov aj v takýchto firmách. Nie je s tým problém. Je to len skôr teda otázka peniazy, či vám vyjde nejaký use case, že ste sa trafili, že tie benefity sú v súlade s tým, koľko ste za to vynaložili aj pri počte 10 ľudí. Dobre, máte nejaké dáta o rýchlosti onboardingu týmu na MS Project? Zvyčajne to obdobie závisí sa od toho nasadenia, aké to je, ale to maximalistické nasadenie to znamená, že od idea managementu cez plánovanie až po nejaký timesheeting a reporting
nejaké 2-3 mesiace a firma môže plne fungovať v Microsoft projekte. Samozrejme začína to tým, že predovšetkým v prvom momente sa činia tí, ktorí sú v úlohe PMO, musia tam zadať všetky zdroje a podobne, ale potom sa to prenáša na projektových manažerov, ktorí sú zase zodpovední za projekty, ktoré tam musia naplniť, samozrejme tasky na taskoch zdroje. Keď už sú tam zdroje, tak zase sú zapojení aj resource manažeri. Ak je to už vypublikované, tak už vlastne ľudia vidia, na čo majú pracovať, musia sa vykazovať a už vlastne musíte zopakovať tento cyklus asi tak v rámci 2-3 mesiacov, aby to už bolo usadené a potom sa už ide ďalej, už je to bežná rutina. Na PZ projekt API napríklad Tableau. Samozrejme, Tableau je teda schopné konzumovať dáta. Minimálne apičko restové existuje, to znamená, cez OData je možné sa napojiť na tie dáta, ktoré sú ako v projekte. A dokonca aj tá ukážka toho Power BI, čo som vám ukazoval, bola priamo robená nad OData-mi. To znamená, že pripojam sa nie k SQL databáze nejakej on-premisovej, ale ideme všetko online, ideme cez OData. Dobre, ešte vidím, že Mira V. niečo píše. Asi to bude dlhá otázka. Alebo zvyčajne sa hovorí, je to krátka otázka. Mám ešte jednu krátku otázku, zvyčajne tá odpoveď býva dlhšia. Dobre, takže aká je väzba projektu na Teams, poprípade Planner? Dobre, samozrejme Teamsy, ako náhle sa vytvorí projekt, môže byť k dispozícii aj Team, to znamená, môžete ho používať, môžete komunikovať samozrejme so všetkými tými výhodami, ktoré Teamsy ponúkajú. Planner nemá nejak ambíciu zatiaľ atakovať Microsoft Project, je to veľmi odľahčená verzia pre plánovanie a skôr pre plánovanie menších tímov ako pre plánovanie projektov. V verzii Microsoft Projectu, bola to verzia myslím 10.2017, existuje už aj priama prepojiteľnosť z MS Projectu do Planneru. Takže ak chcete ten mikromanagement robiť v Microsoft Planneri, tak existuje táto možnosť. Musím povedať ale na druhej strane, že neexistuje ešte tá spätná väzba, to znamená z Planneru sa to neprenáša do Microsoft Projectu. Dajú sa, otázka 2, dajú sa alokovať zdroje, to je jej vytíženosť i na neprojektové činnosti. Samozrejme, ono rieši sa to zvyčajne tým spôsobom, že ako neprojektové činnosti minimálne sú tam zahrnuté nejaké administratívne áčkové kódy typu choroba, dovolenka, školenia a podobne. No a minimálne v tých dovolenkách to má tú výhodu, že ak si plánujú zdroje v rámci projektu online dovolenky cez Microsoft Project, podlieha to schvaľovaciemu procesu, čiže člen týmu podá žiadosť o dovolenku, vedúci tým schváli, ako náhle je to schválené, tak sa o adekvátny počet dní zniží kapacita toho zdroja v konkrétnom období. Takže je to hneď tam priamy dopad. A to je zdávať požiadavky na zdroje pro... No, z iných rozhraní ako z projektu. Teraz neviem, či bol myslený projekt ako klient alebo PVAčko. Samozrejme, nie je problém urobiť zase rozhranie na akýkoľvek iný systém, ktorý má približne podobnú dátovú štruktúru. Ide tam zvyčajne len o problém mapovania dátových polí. Je to také ale trošku potom dvojsečné, že časť portfólia alebo časť kapacity ľudí sa bude riadiť v Microsoft Projekte a časť v nejakom inom nástroji. Raz keď sa to musí niekde stretnúť, tak povedal by som, že najlepšie bude Microsoft Project, lebo má pripravené štruktúry na to, aby vedel urobiť kapacitu zdrojov na úrovni dňa. Ide len o to, ako namapovať tie správne polia, aby sa vedeli dostať do Microsoft Projectu. Skôr by som presvedčal tých líniových manažerov, aby začali používať tiež Microsoft Project. Dobre, tretia otázka. Čo všetko je zahrnuté v základnej licencie pre Office 365? Je Project dobre? Závisí od toho, čo sa považuje za základnú licenciu, ale je to odstupňované. Myslím, že je tam E3, E5. A teraz by som sa nechcel zase nesprávne vyjadriť, ale v so spojením. Zdá sa, že sme na dobro skončili.
Ospravedlňujem sa za výpadok, zrejme už aj Skype má dosť. Mal som tam nejakú hlášku o tom, že mali sme problémy so serverom. A Martin Kotrž už píše teda odpoveď. Dobre, ak sú zodpovedané všetky otázky, navrhujem skončiť, ak nie, tak samozrejme som k dispozícii minimálne cez ten e-mail, aby ste videli, takže tu nám máte kontakt na mňa. Ďakujem za pozitívny feedback, to sa veľmi dobre číta. Počkám, ešte vidím, že jedna správa by mala prísť. Tie veci ohľadne licencovanie Project Online, ale nie je klasická licencia Office 365. Neúplne rozumiem tej otázke. Napíšte mi prosím vás tú otázku ešte raz do e-mailu a rád vám ju zodpoviem, dobre? Dobre, takže zdá sa, že aj kolegovia sa zapájajú a odpovedajú na otázky. Ďakujem za odľahčenie. Dobre, tak som rád, že sme našli aj tú poslednú otázku typu ďakovačky. Dobre, ešte raz ďakujem aj vám za aktívnu účasť, za more otázok. Vidím, že sa snažíte preniknúť do tajov toho Microsoft projektu. Jedna z možností je teda spojiť sa s nami a sme ochotní a pripravení urobiť aj nejakú demo inštaláciu alebo nejakú trial verziu projektu online. Takže ak máte záujem, ešte raz dávam do pozornosti tento kontakt. Kľudne napíšte a môžeme sa teda dohodnúť na tom, že vám sprístupníme ten tenant, prípadne urobíme nejaký úvodný workshop, aby ste vedeli, ako ten tenant používať. Ešte raz ďakujem za pozornosť a ak budú nejaké ďalšie dotazy na funkcionalitu Microsoft Projectu, sme pripravení vám takéto ďalšie webináre pripraviť. Takže dovidenia.